Ahoj, čau, ahoj, vítam ťa pri tomto prvom parte úžasného Chile Kakobujhau. Gute Schlafe? Ja. Zavodol som dropnúť, že hol z Kakobaju, vieš? Hej, no hej. Kakobajho? Ja som to viac, že... Jebem ti na to. Sem. Tak joj, čínske znaky. Bracho, počkaj. Hlavik. Tak začneme tým najmenším, ktorú vidím. Hej. Krehké, veľúce moc. Ocularcation. Hej. Zipper, dosť dobre. Vidíte? Už teraz sú poškrabané trochu. Ocularcation. Dobre, už sa zapítil. Joj. Počkaj. Dosť dobre. Joj. Dobre. Air Jordan. Tomu ver. Bracho, vyzerá to ako lyže. Taká je. Taká je to kožušinové znútri, jak lyže. Hej. Digilej. Popasok. Dosť dobre. Dobre, vyletelo tak. Had, bracho. Tomu ver. Počkaj. Louis Vuitton. Aha. Louis Vuitton. Dobre. Joj, tepláky. Mojich teplákov sa mi hompalajú hajca. Dobre. Raklor. Voňace jak Čína. Raklor Larful. Takže máme tagy. Máme, hej. Máme čínske tagy. Počkaj, otoč to. Dobre, vyzerá to, ako by si to kúpoval od Vietnamca. Áno, Raklor Roller. QR kodík. Aha, dobre. Máme. Ale máš aj tu? Máš. Otázkou je potom, jak budú fitovať. No to Kvalitovo kvalituje. Part 2 je na profile a ak aj ty chceš také lyže ako má on, tak link na registráciu na Kakobuj máš v bio alebo v popisku. Dostaneš kupóny v hodnote 400 €.